Zdravím vás všetkých pri novej sérii z Minecraftu, ktorú budeme hravať podľa všetko asi multiplayer, ale zatiaľ som tu sám. A už som si všimol, že mi funguje konečne aj skin, lebo na multiplayer mi normálne nefunguje, ale ako ste si mohli všimnúť z názvu, tak sa jedná o sériu z Futurecraftu, ktorú práve teraz natáča Gamer s Mentom, alebo Gamer, neviem teraz, či to natáča spolu, lebo som videl iba pár epizód, ale zatiaľ tam bol aj Ment, takže tak. A to sme to oslovilo, takže ideme hrať to aj my. Už to natáčajú dosť dlho, takže najvyšší čas. OK, a čo som zatiaľ tak videl, som videl, že je to skôr taký tekit, podľa všetkého, neviem. A ešte, že sa tu pridal aj mod Heads, ktorý vám pridáva do hry čapice. Proste no, čepice. A vlastne získavate ich tak, že zabijete moba, ktorý ich má na hlave. Ako vidíte, tak je to strašne veľa mobov tam na mape, v ľavom rohu. A takže si myslím, že nebude problém získať nejakú tú headku. Fajn, ale ja si ešte získam toto drevo, aby som mal aspoň meč a väčšina je tu veľa pridaných vecí. Hlavne teda z Galactic Craftu, je tu veľa modov, takže fakt neviem, mám povedať všetky názvy. No, viem ich povedať, ale nechcem mi teraz zapínať ten Forge, aby som zistil, ktoré mody tu sú vlastne. Takže, ale ja si ešte musím dať Options a Inventory Recipe mod, OK. Takže ja si takto urobím Crafting Table, Sticky a položím ho sem. Takže ja si urobím pickaxe a nadežím rovno nejaký cobblestone, pretože vlastne cobblestone je vždy lepšie ako drevo, takže. A ešte som vás zabudol povedať, je tu aj dokonca wooden armor, ktorý si môžete vykraftiť pomocou oakov, čo je vlastne neopracované drevo, ktoré iba tak pokácate zo stromov. Tak, toto je bronze, kto by nevedel, a asi ho nevykopem, keď budem. Či? Nevykopem. Ale bronze neviem, či na niečo vôbec je. Počkaj, pozrieme sa rovno. Bronze armor sa dá mať. Tak fajn, to vykopem. Budem mať aspoň bronze armor na začiatku. Trochu mi to pripomína Terrariu, keďže je tu wooden armor a bronze armor, ale je tu viacej veci podľa mňa. Není to magia, ale je tu dosť veci. Tak. No. A ešte zistím, či to teda pôjde hrať multiplayer, pretože Feed the Beast je iba pre premium account. A keďže ja mám premium account, ale Conor nemá premium account, tak si budem musieť jenom kreknutý, ale kreknutý, neviem z akej stránky, zoženieme. Prvá čepica. A videl som aj vlastne troll čepicu, ktorú mal Ment. Potom tu bol Slamák, to bude FPS, dropu mi to dáva. Slamák, to je ten klobouk. Ja znam háčko a tu si dám random head, pickaxe in head. OK, čiže takto to vyzerá. Aha. Musím dať dan. Tak, už to mám. Moc sa mi to neľúbi, ale tak zatiaľ je to prvá čepica, ktorú mám. No a ešte je to dobré v tom, že sa vám tu ukazuje ako achievementy tam v pravom rohu. Neviem koľko natáčam, približne asi. Moment. Ja mám vybitý mobil, takže nič. Neviem. Nechcem vypínať toto. Ale počkaj. Toto potrebujem. Stone pickaxe, stone axe a stone shovel. A presne mi to vidie, dobre. Takže je to vlastne kombinácia pickaxu, lopaty. Ja už mám pickaxe, no, to je jedno. Pickaxu, lopaty a ešte aj sekery. A je to dosť rýchle, je to vlastne rýchle, je to rýchle ako všetky tie nástroje, ktoré sú v tom použité, len výhodu to má tu, že nemusíte zbytočne
meniť v hotbare nástroje si. No ale ešte dneska sme práve že chceli nenatáčať tento Minecraft Futurecraft, ale chceli sme natáčiť skôr Don't Starve Together. Ale o tom sa ešte pokúsime dneska, ale uploadnutý bude Futurecraft. Podľa všetkého. Tak. OK, tu sú nejaké sliepky, ale ja potrebujem, že vidím do kevky? Čo myslíte? Pôjdem alebo ne? Napíšte do komentáru, čo si myslíte. Alebo hej, pôjdem do tej kevky a aspoň si urobím nejaký armor. Ale vôbec sa mi nelúbi, to asi nebolo správne, ale proste mi nelúbi to, že keď bežím, tak stále mám ako keby animáciu k tomu. Ako mám tam animáciu to zrýchlené, ale tu som spadol, takže ideme ďalej. Tak. OK, zatiaľ si myslím, že to je dobrý modpack. Všetko to fachá, takže dobre. Tam je iron, čiže idem po neho. Ale mohol by som si už robiť dom, lebo za chvíľku bude aj tma, takže každú chvíľu pôjde naspäť. Ešte si vyťažiť tento iron. A najviac, čo zatiaľ na mňa urobil dojem, bol ten Paxel. Ja furt chcem povedať Pakaxe, ale to není správne. Takže je to Paxel, už som musím zvyknúť na to. A vlastne je to, už som povedal, kombinácia tých troch nástrojov. A to na mňa urobil najväčší dom. Alebo ešte, by the way, som našiel... Áno, toto je, tuším, Osmium or Alt Shift for Detail. OK. Takže je to... Jaj, zase mi to ušlo. Je to vzácny alebo silný materiál. Je využívaný hlavne teda na mechanizmy. Ale dá sa z neho urobiť aj armor a ten armor je dosť silný. Je to osmium, no tu je. HP 450, 480. Teraz vám ukážem diamantový armor, diamond armor. Ten mi to ani neukazuje HPčka. Kvalitné. No ale osmium armor je silný. Podľa mňa je to lepšie ako Iron armor, ale nie som si úplne istý, fakt ja to hrám prvýkrát v živote, ale teraz mám veľké FPS dropy, takže chvíľku počkam. 5, 4, 7, 12, ty vole. Otočím sa a zajdem takto do kouta. Není to ono, keď tu není proste. Také nudnejšie. A práve preto to budem natáčať s ním radšej, aby si sa tak nenudili. Teda, ak sa nudíte, napíšte mi komentár. A bude to takéto, že niekedy bude, niekedy nebude s ním. Ty vole, ja fakt neviem, čo s tým mám urobiť. Že by som... Neviem, už mám asi dosť zabranú pamäť. Strašné FPS dropy. Že by? Už sa mi podarilo zvýšiť FPS dropy až o 2. Ne, už to je dobré. Nie je to až tak dobré, ale je to lepšie ako nič, takže... Ja takto si to... Ja tak kokcem, že proste to ani nefunguje. Fajn. Už je to v pohode. Už som to neseká a už zase idem na 60 FPS. Fajn. No ja si teraz idem natečiť ten osmium ore a urobím si rovno aj z neho brnenie, keď vidiem naspäť na povrch. A už je noc, takže by som v podstate si to mal čím skôr vyťažiť. Iron mám. Takže je to v pohode. Vlastne 7 ironov, alebo vlastne 7 odseky hore, čo budem potrebovať na Paxel. Počkaj, ja sa ešte na čo sa chcem pozrieť, a to síce na osmium Paxel plus 8 damage a teraz Iron Paxel
Hej, je to slabšie o dosť. A ešte Diamond Paxel. A OK, takže Diamond je silnejší ako Osmium. Ale zase Osmium je také dobré orečko, keďže ja fakt sa mi to seká, takže asi toto je koniec tejto epizódy. A dúfam, že na budúce už nebude také FPS dropy a na budúce to bude aj Connor Cage. A lúči sa s vami Mapadox z Manga Studio, z Manga Squad. A uvidíme sa na budúce, nezabudnite like, odber, koment.